Ideme na tri. Raz, dva. Krá! Kde je? Krá! Ja vám dám, tak to ma straši. Dobre. Ma stačím. Nestačím! Čo je? Niečo mám s kolenom. Pomôžte mi vstať. No poď tu, poď zelo, poď. Asi mi vyskočil. Počkaj, to ti akože normálne vyskočilo von? Počkaj, keby ste ma nestrašili, nemuselo sa mi nič stať. Čo teraz? Máme prúser.